Počkaj, idem ešte toto. Už natáčame? Hej, už natáčam. Ale takýto organický začiatok je najlepší vždycky. Palino, zavolám ti neskôr. To bol to? No, barber a kamarát. Ideš ku barberovi už? Nie, akože to sme kamaráti a niečo chcel asi. A ako často chodíš? Nepravidelne. Takže keď som doma, pred akciami. A prečo? Ako myslíš pred akciou? No akože, že keď mám ísť niekam na svadbu, na oslavu, na preteky a tak. Snažím sa. A pred dneškom si prečo nešiel? Však som upravený, kedy som bol týždeň dozadu, nie? Ahoj, vítaj. Moje meno je Martin Čupka, som výživár profesionálnych športovcov a toto je podcast Diet ako profík, kde sa bavíme o jedle, ktoré zvýši tvoj výkon a zároveň ochráni tvoje zdravie. Tak čo, Martin, ako bolo v Teleráne? Kde? V Teleráne. Super. A rozprával som viacej ako teraz. Toto nebolo to jednoslovné. A tak. A doma užil som si to. Pamätám si v septembri pred rokom okolo Slovenska. Si mal niečo s kolenom. Prišla STVčka. Sme sa bavili a ty hovoríš, že počkajte, ja teraz tu mám konzultáciu, musíte počkať. A tam niekde v kutiku čakali asi 30 minút a potom si im dal nejaký rozhovor. No ale to bola predošlá sezóna. Túto sezónu asi taký highlight boli majstrovstvá sveta. A ty si mi pred nimi písal niečo okolo superkompenzácie. Takže ako to vlastne prebiehalo? Tvoja sacharidová superkompenzácia pred majstrovstvami sveta. No, to som nevidel, že sa tak volá. To mi až kamarát povedal, že to sa nejako volá. Ale ja som to robieval akože už keď som bol mladší. Aha. Že som si dal, ja neviem, deň, dva, že bez sacharidov. Akože nikdy sa už netrenuje tak blízko ku pretekom, že by som nejako veľa sacharidov potreboval. Ale tak akože, že v mojej hlave to je tak, že vyprázdnim zásoby a ten starý glykogen teda zmizne a potom na deň pred pretekom tam dostanem čisto nový glykogen a som ready. Zafungovalo ti? No áno, akože ja som si vždy všimol, že keď to robím, tak idem na ten pretekový deň lepšie, ako keď to nerobím. Takže asi hej. A pripúšťaš, že možno je to aj preto, že nie kvôli tomu glykogénu, ale kvôli tomu pocitu? Že si povieš, že urobil som to? Isto môže byť aj kvôli tomu. Ale tak viem, ako sa cítia dobré nohy a ako sa cítia zlé nohy, takže myslím, že to je taká kombinácia aj. No dobre, ale teda v tej cieľovej rovinke to nakoniec nevyšlo tak, ako by si chcel? Ale nemôžem povedať, že by som dal nejaký zlý šprint alebo niečo tak, že po 4 hodinách v pretieku som nedal ešte taký dobrý šprint, takže isto tam bolo dostatok glykogénu v tých svaloch. No ale nevšimol som si ho a aj tak asi by som ho nedal, keby ho cíčal, takže tak. Čiže čo tomu chýbalo? Slabší super. Čiže aj keby nevyštartoval presne vtedy, keď ty si sa prestal pozerať, tak pravdepodobne nie. Jediná chyba bola to, že som nešiel akože z druhého miesta a to sa nedá až tak ovplyvniť. Alebo že som to nedal na dlhý šprint. Takže tak. Čiže keby je dlhý šprint, tak máš trochu... Podľa mňa, hej. A že keby ja začnem prvý a dám to na dlhý šprint, tak je tam nejaká šanca. Že nie je to 100 na 0, ale je to, že by som mal aspoň 5% šancu, alebo tak. Takže tak. Dobre, a potom teda, že druhé miesto na majstrovstvách sveta, prišiel rozhovor hneď po preteku a ty si tam bol taký slušný chlapec, diplomatický. A videl som na tebe, že možno by si radšej povedal niečo iné. Tak čo by si povedal, keby si mohol povedať hocičo? Keď som povedal, že som sklamaný veľmi, že som išiel vyhrať. Ale môžem to povedať aj vulgárne, ako by som to povedal. To si potom v hlasovke povedal v noci? Jaj. Tak to som chcel povedať. OK. Bola k tomu taká nepublikovateľná hlasovka potom, ale... Nepublikovateľná. Nechal si priechod emóciám svojim. Dobre, ale teda s odstupom... Komu okrem teba sa podarilo, že tretie miesto na majstrovstvách sveta a rok na to druhé miesto? Neviem, neovládam tú štatistiku, ale asi ja nie som čítal, že som tretí alebo štvrtý cyklista do 23 rokov, komu sa to podarilo.
Ale neviem, akože John Degenkolb a tretí. John Degenkolb to dokázal a ešte nejaký jeden, ale neviem, ako sa volá. Poznám to meno, ale akože asi Jens nejaký, nie? Asi nie je podstatné. Dobre, keď si povedal nejaké meno, ty si taký cyklista alebo športovec, ktorý že mal vzory, napríklad? Nemám. Nemáš? Nemal si žiadne plagatíky na stene z nejakého cyklistického? Čiže dá sa o niekom povedať, že ty by si chcel byť ako on, alebo že si proste najviac pozoroval toho cyklistu, alebo niečo tak, alebo najviac si pozeral videa? Isto Sagana, hej, samozrejme. A každý by chcel mať výsledky, ako mal Sagan, alebo má stále. A tak isto akože môj vzor bol Sagan, keďže som jazdil aj za jeho akadémiu a tak. Ale že by som mal jeho plagátiky polepené po stenách, to nie. Ale vy ste dosť odlišní, nie? Asi, hej. Tak každý sme odlišní, asi. Jasné. No dobre, čo sa týka tej cyklistiky, tak... že nechcel by som, aby toto bol rozhovor, kde dostávaš otázky, ktoré dostávaš všade. Tak, čo sú možno také otázky, ktoré... že keby si prejdeš všetky svoje rozhovory, že čo je otázka, ktorú vždycky dostaneš? Že si povieš, zase sa ma to spýtal, ja zase to idem povedať. A už to nie je až také zaujímavé, lebo aj tak všetci to vedia. Že ľudia ma prirovnávajú k Saganovi, to asi vždy dostanem pravidelne. Že či sa tak cítim. Ako? A ty povieš, že čo, že vôbec? Že ja som Martin Sorček a chcel by som mať také výsledky, ako mal on jedného dňa. Že by to bolo super a tak. Takže je to také novinárske, také asi normálne, že to sú presne tie nadpisy, že v novom čase, že nový nástupca Sagana, alebo že nový Sagan, alebo niečo také. Presne tak. A tebe to, že boli napríklad momenty, kedy ti to aj akoby že škodilo alebo vadilo? Podľa mňa takto nie si to... Tak hovoria to, nech to hovoria. Ja som Svrček a nejako ma to akože... Je pekné, že to niekto hovorí, ale proste to není tak. No dobre, počuj, poďme trošku tak zľahka ku cyklistike, výžive, tréningu a tak ďalej. Ja sa ti priznám, že ja som ešte pred 3 mesiacmi ani nevedel, či je cestný bicykel. Ani som nejazdil. Videl som na Instagrame. Aj tu, keď si vošiel, tak si... Tak asi vášnevý cyklista. Hej, som čakal ináč, že viacej preskúmaš tento bicykel. Teraz je to... No ja som si povedal, že potrebujem to už začať, lebo však veľa cyklistov poznám, ako keby spolupracujem, že potrebujem si to ako keby vyskúšať na vlastnej koži. No a tak poďme si dať takých pár zaujímavých možno štatistík. Čo sa týka... Že toto sú také čísla, ktoré si každý vie porovnať a bežní ľudia veľmi často sa radi porovnávajú, že ako to má ten cyklista a za aký čas mal ten segment, aký mal výkon a tak ďalej. Čiže napríklad, aké sú tvoje tepy a waty pre tvoju zónu 2? Takže zóna 2. Tepovo to je 142 až 151 alebo 141 až 151 a vátovo okolo 260 do 295 alebo tak nejako 290. OK. A teraz si bol v Číne, si dal nejaké nové 20-minútové maximum? Áno, 402 W. A na kilogram to vychádza koľko? 402 deleno 66 je 6, 12... Môžu si vyrátať ľudia. 6 je 36. Okolo 6 W na kilo asi. 66 kg teraz, hej? Som mal. A teraz máš? Ťažko povedať. 72, 3, 4. Čiže 6 kg rozdiel. A ako to berieš? Ako nič, ak ešte 3 týždne som netrénoval, za 3 týždne sa mi to podarilo pribrať, takže za 6 to schudnem. Čiže máš taký pomer, hej, že keď 3 týždne priberáš... Nie, to som teraz vypočítal, tento pomer. Aha. Dobre, a teraz to znie tak, že si s tým úplne v pohodičke, ale tak bolo to tak aj v minulosti? Nie. Že keď si mal 6 kg zrazu rozdiel...
tak som to akože veľmi riešil, hej. Že som super kompenzoval, aby som schudol čo najrýchlejšie. Takže som veľmi málo jedával a potom som ani nepodával dobrý výkon. Takže tak, no. Povedal si tak diplomaticky, ale určite sa dostaneme k tomu viacej. Ja si pamätám, že prvýkrát si mi napísal na základe podcastu Adama Kociana. Áno. Kde ty si bol taký slušný, že no počul som, že si tam hovoril, že si s prepáčením bol tučný. Takže o mne si povedal. A že si chcel schudnúť a potom si schudol, potom si zase pribral, tak ma to zaujalo. A tiež niečo podobné riešim, že či by sme mohli spolupracovať. Áno. No a ja si hovorím, že fajn, že super, že možno máme v niečom podobný príbeh. A potom, keď sme sa stretli prvýkrát, tak ty si hovoril doslovne, ja to poviem doslovne, lebo podľa mňa je to dosť zaujímavé, že ty si im povedal, že viem o sebe veľmi veľa, viem veľmi veľa informácií o výžive, čo je super, som si povedal. Ale zároveň, že vieš, že musíš niekomu, s kým spolupracuješ, veriť na 100%. Lebo že keď veríš na 99%, takže máš tendenciu robiť veci podľa seba, jesť o 1000 kilokalórií menej, ako by si mal, potom zrazu schudneš 5 kg za 3 týždne a potom 8 priberieš za týždeň. Takže nejaké takéto čísla. Tak čo to vlastne znamená? Že prečo si to mal takto? No, prečo som to mal takto? Že som tu neveril výživarom, alebo... Lebo áno, to bola tiež taká info, že aj mňa to zaujalo, že prečo si ma oslovil a že si mal ako keby s tou dôverou voči niekomu vždycky nejak inak. No, lebo vždy som si to vedel, akože keď mi aj niekto poslal akože nejaký program, nejaký plán, tak som si vedel vypočítať, že OK, mám napísané, že mám 600 gramov sacharidov, ja neviem, 70 gramov tuku, 140 bielkovín, tak som si vedel vypočítať, že 600 x 4 je toľkoto a toľkoto, plus toto, plus tuky, akože kalórie, plus bielkoviny kalórie a potom som tam mal 300 kalórií rozdiel. Tak nebudem tomu veriť, keď tam nesedia čísla, chápeš? Čiže ty si všetko dopodrobná spočítal a zároveň si mal v hlave vypočítané, že koľko by to malo byť. Koľko by to malo byť. A koľko je napísané, že to je. Tak potom videl som, že tam je 300 kalórií rozdiel, tak jasné, že tomu nebudem veriť. Dobre, a potom si to povedal tomu človeku napríklad? Alebo si sa snažil zistiť, že prečo je to tak? Potom som prestal spolupracovať. OK. Dobre, a ísť podľa seba to znamená, že bral si to tak, že radšej jesť menej ako viacej. Áno. A je ináč taká zaujímavá štatistika, ja to veľmi často používam, že 41% profesionálnych cyklistov má nejakú z foriem poruch príjmu potravy. No a aké sú možno, že tvoje skúsenosti, nemyslím teraz tvoje osobne, ale že medzi inými pretekármi? Tak akože ono je to tak, že nikto to nedáva najavo, alebo nikto o tom nerozpráva, ale keď človek si tým prešiel, tak akože začne vnímať toto, že nejaké druhy správania alebo tak a začne si to všimať, tento asi niečo nie je úplne v poriadku alebo tak, takže človek to aj viacej vidí potom. Dobre, a čo by mohol byť ako by som si mohol predstaviť taký prvý signál, na základe ktorého ty by si povedal o niekom, že asi niečo nie je v poriadku? Že je strašne málo, keď sme akože za stolom. Alebo že tam chýba nejaký druh makroživiny. A čo najčastejšie chýba? Asi sacharidy, asi určite. Čiže keď chce cyklista schudnúť, tak prvá vec, ktorá ho napadne, čo by mal obmedzovať, tak sú to sacharidy. Tak je to najjednoduchšie asi. Obmedziť by som povedal, lebo si nedáš prílohu, chápeš? Dobre, a čo keby som si povedal, že nejem tuky? Tak akože dá sa to, ale tu je vo všetkom a človek si ani neuvedomuje, že OK, tuto je toľkoto a toľkoto tuku. A ešte aj to jedlo by bolo suché a také.
OK, chápem. Také na nič. Že vlastne ono to dáva logiku na začiatku, že chcem urobiť niečo, čo sa dá urobiť jednoducho, tak vynechám sacharidy. Dobre, a toto je aj, že keby som sa ťa opýtal, že najčastejšie chyby, čo robia športovci v stravovaní, vynechávajú sacharidy. Tak je to toto, áno? Áno. No a dobre, a čo je vlastne, čo je tá nevýhoda potom? Nemá človek energiu, rýchlo mu dojde ako keby. No, nie že ako keby, ale naozaj. Ale naozaj. A hlavne ten tréning potom, ja neviem, intervaly, keď má ísť 6x4 minúty, tak cíti, že OK, prvé 4 minúty zvládnem a druhé už to ide dolu. A to nechce človek, akože chce, aby to bolo 6x konzistentne to isté. Dobre, ale na druhej strane pre niečo to človek robí, že niečo mu to možno dáva. Nie? Že obmedzuje sacharidy a energetický príjem. No tak čo, podľa mňa dá to človeku to, že vyučí veľa vody, hej, keď obmedzí sacharidy prvý týždeň alebo prvé 3 dní, 4. A potom už je iba človek unavený, takže nič mu to nedáva potom. A chudne, hej, stále chudne, lebo chýba tam jedna makroživina. No jasné. Dobre, som rád, že si povedal o tom chudnutí. Možno si nevieš spomenúť na ten moment v tvojom živote, že kedy prvýkrát si nad tým začal premýšľať, ale podľa mňa každý človek alebo športovec má taký ten nejaký prvotný spúšťač alebo poznámku od niekoho, že častokrát je to nejaká veta, na ktorú už dávno zabudol ten človek. Napríklad ja si presne pamätám, že na telesnej výchove, tým, že som bol vždycky najťažší na základnej škole, tak telocvikár vždycky pred ostatnými povedal, že no tak poďme si pozrieť, že či stále vážiš najviac. A poďme si pozrieť, že či vydržíš v zhybe zase najkratšie. Tam bol ten klasický test, že vydrž v zhybe. No a to bol môj najväčší stres, pretože on ma ako keby pred všetkými nejakým spôsobom začal hodnotiť. No a vtedy sa vlastne u mňa začal ten ako keby problém s jedlom. No a v cyklistike je to ešte vypuklé v tom, že každý berie v podstate tú klasickú dogmu, pomer výkon ku hmotnosti. Alebo ako keby relatívny výkon. No a ako to bolo u teba? Tak ja som bol akože vždycky taký väčší chalan, aj dieťa, hej, že ja som nikdy nebol nejaký vychrtlý. A tak ja odkedy sa pamätám, tak chudnem, hej, že strašne dlho chcem schudnúť a tak, a potom už som aj schudnutý a potom zase sa zle začnem cítiť, lebo som až moc chudý, že mi to asi nesedí a tak, a proste podľa mňa každý človek má nejako to, ako by mal vyzerať, akože tak, že je to pre jednotlivca, akože tak, že... Či každý človek má nejakú predstavu, akože... Nie, akože predispozíciu. Predispozíciu. Predispozíciu a podľa mňa, keď ideme proti tomu, tak to je zlé. Alebo aj ten výkon začne klesať a tak, že podľa mňa cyklistika je taká akože zložitá v tom, že čím si chudší, tak tým ideš rýchlejšie do kopca, hej, že gravitácia. Gravitáciu neoklameš. Ale podľa mňa treba akože to brať aj tak s rozumom, že nevždy, keď sme chudí, ideme aj rýchlejšie do kopca. Alebo vychrtlí. No dobré, a kde vlastne tá hranica? Ako môže človek prísť na to, že toto je už veľa. Už asi vážim málo, ale môj výkon nie je lepší. To asi na základe pocitu, alebo tak, ako sa človek všíma. Že ja viem, že napríklad, keď mám 64 kg, tak som už oveľa slabší napríklad v šprinte. Môj 20-minútový výkon, alebo 15, alebo hodinový, není už, že pomer watt na kilo není to lepšie už. Takže vtedy viem, že OK, tak 65-66 je moja optimálna preteková hmotnosť. A teraz, keď máš o 6 kg viacej, povedzme, a už nie je sezóna a tak ďalej, tak ako sa cítiš? Zle.
potím sa, mám veľké brucho, nemôžem sa hýbať. Takže dobre, ale to sú tie, že fyzicky, hej, že, alebo esteticky, že vidíme. Ale že kebyže, predstav si, že máš 72 kg a máš 2 týždne do pretekov. Podľa mňa boli také situácie. Hej, tak akože už som išiel aj so 72 pretekať. A to tiež záleží, že niekedy, aj keď na rovine, hej, to človek až tak necíti. A keď je čistá rovina, tak akože s tými 72 kg sa mi lepšie ide, ako keď máš 66. Ale ako náhle tam je nejaký kopček, retardér, tak už to človek cíti, hej. Dobre, poďme späť k tým kalóriám. Že ty si to tak spočítal, vždycky keď ti niekto niečo dal, ty si mi to aj spomínal, že niekto dal nejaký rámcový jedálniček. No a dobre, mal si veľmi veľa informácií o výžive, ale teda súhlasíš s tým, že viacej informácií nie je riešenie? Isto áno, akože podľa mňa hlavne tie informácie, čo všetci dokážeme nájsť na internete a tak nemusia sedieť úplne že na nás. Podľa mňa každý človek sme iný a každému sedí niečo iné. Že podľa mňa o tomto aj, keď aj neviem, boli sme mali a jedli sme klobásku a cítili sme sa dobre, tak prečo by sme ju nemali jesť teraz? Napríklad, to je príklad. Dobre, ale že prečo sa snažil ty tak veľa zisťovať a študovať o výžive a vedel si mi všetko vymenovať ako z encyklopédie? Lebo akože mňa to baví, takto hrať sa s číslami a tak, že analyzovať, čítať, že ako je to aj hobby, by som povedal. A myslíš si, že je to skôr hobby? Alebo je to preto, že si hovoril, že ty si... Že vždy, odkedy si pamätáš, tak si chcel schudnúť. Že stále... Ja napríklad tiež celý život, od 13 som chcel schudnúť. Tak musel som stále čítať o tom a stále som si študoval. Tak asi to bude kvôli tomu, že som chcel schudnúť a hobby sa to stalo až potom. No a ako to máš teraz s počítaním kalórií napríklad? Tak nepočítam, jedine čo počítam kalórie, tak je na tréningy, hej, že aby som jedol dostatočne veľa. Ale to je napríklad koľko? Čo je pre teba teraz dostatočný príjem počas tréningu? Tak záleží, aký je tréning. Viem, že teraz, ja neviem, prvé 3 týždne, čo budem trénovať do 3 hodín, viem, že mi stačí 45 gramov sacharidov na hodinu. Lebo tie tréningy nebudú také intenzívne a nebude to akože nič strašne dlhé alebo tak. Ale keď mám sezónu, tak nikdy nejem pod 90. Alebo nikdy nejem pod 75 gramov sacharidov na hodinu. Na tréningu alebo na preteku? Na tréningu. Dobre, či počas sezóny nikdy už pod 75 a počas preteku? 90 až 120, akože keď je pretek, že čo chcem kvázi zájsť, dobré, alebo je dlhý, alebo je náročný, tak vždycky 120. Akože nie vždy mi to vydá, akože na 120, že zabudnem si dať gel, zabudnem si dať vodu, alebo tak, jončak. Takže ja neviem, 110 až 120 a potom pod 90 fakt nikdy nejdem. A čo je najčastejší snack alebo zdroj sacharidov počas tréningu u teba? Jonťak. Čiže v tekutej podobe? Áno. A keby to malo byť, že pevné jedlo? Tak akože to, čo máme sponzora tyčinky. To je aký? 6D Sports Nutrition. Reklama. OK. Čiže povedzme, že čo som chcel ako keby povedať, že prečo si myslíš, že keď máš napríklad že sladké jedlo, že teraz by som ti vyťahol gumené medvedíky, že prečo počas tréningu je to fajn a vždycky si to chápal, že toto teraz potrebujem jesť, ale rovnaké jedlo inokedy je pre teba, alebo bola pre teba hrozba? Ja nehovorím, že to bola hrozba sacharidy, ale fakt podľa mňa preto to aj tak veľa ľudí to vyraďuje, lebo je to najjednoduchšie vyradiť. Hej, že bielkoviny nikto nechce vyradzovať a tuk... Občas ženy. A tuk je náročnejšie vylúčiť. Alebo akože nie, že vyradiť úplne, hej. Je tuk náročnejšie. A je ľahšie, OK, teraz si neuvarím ryžu, ale dám si pol kila zeleniny. Hej, že to je asi najjednoduchšie. A tak si to aj robieval? No a pol kila zeleniny nie, ale 300 gramov, hej.
No a potom, čo bolo napríklad najviac, nazvime to, že najviac neželané správanie u teba v súvislosti s jedlom? Asi to, že keď som prudko alebo rapidne schudol, tak potom som začal rapidne pribrať a jesť. Takže to bolo neželné. A keby si mal, aby si ostatní vedeli predstaviť, že čo to vlastne znamenalo, že aký výkyv hmotnosti, alebo akoby, že jeden extrém a druhý extrém? Tak na tých 64 to bol extrém. A potom fakt, že 72, keď mám cez sezónu, že rapidne priberiem na 72 za 3 dní. Akože samozrejme viem, že to nie je iba tuk alebo to, čo priberiem, že je to aj voda. Ale tak akože keď, ja neviem, 3 dní sa tak opustíme, že sa prejedám, tak to beriem akože veľmi zle. A stáva sa ti to? Akože? Stále? Stále, či sa mi to stáva. Áno, ale už to tak neriešim, by som povedal. Alebo ide, že menej sa to stáva a už hlavne viem byť akože aj taký normálny, že keď sa mi to stane, tak sa nezačnem opúšťať a nezačnem to nejako analyzovať, že OK, teraz je strašne zle, alebo tak proste idem ráno sa zobudím, odtrenujem si a idem ďalej. Dobre, čiže najväčší ako keby problém bolo to, že buď si nejedol, alebo si sa prejedol. Áno. No ale bavím sa o takom prejedení, kedy ty si to aj chcel zastaviť, ale nevedel si. Áno. A čo, skončilo to až, akože čím to skončilo? Kedy si už prestal? Že už si nemohol jesť? Že kedy som prestal jesť? V tej chvíli, myslím. Prečo si prestal? Keď som išiel vybuchnúť, alebo došlo jedlo. Ale väčšinou to bolo, že už som sa nedokázal ani hýbať. A že mi bolo zle. No dobre, a ako dlho napríklad to trvalo? Ono to asi všetko začalo, keď som bol junior, druhoročák, čiže to som mal 17, 18. A to som fakt tak akože rapidne schudol ešte v nadmorskej výške, že fakt som, ja neviem, na 63 kg schudol alebo tak. No a potom som to držal nejaký mesiac a tak, ale fakt to som bol podvyživený. A potom akože to začalo, takže a to som si ani neuvedomoval, že niečo sa deje, alebo tak, a až potom fakt v marci, to bolo akože v auguste, a potom v marci som si začal uvedomovať, že toto asi není úplne normálne správanie, alebo tak. No a tak potom to trvalo ešte nejaké 3 roky, kedy to bolo fakt, že veľmi zlé, že išlo to hore dolu so mnou. Až tento rok sa to tak akože som to pochopil, začal pracovať s emóciami a tak. Tak tým pádom, ako vlastne súvisia emócie s jedlom? Ťažká otázka. Ja už viem. Lebo som zaháňal svoje emócie, ktoré som nedával vonku a držal v sebe, tak som to jedlom potláčal. Tak. A to boli napríklad aké? Tak to neviem presne. Strach, neúspech. Ešte, že tu máš nápovedu. Strach, neúspech, sklamanie. Proste tieto negatívne emócie. Akože toto je podľa mňa presne ten moment, že akože aj info pre ostatných, je tu aj Martinová priateľka, že akoby riešiť toto bez partnera je vlastne takmer nemožné, pretože ešte keby si mal pocit, že to pochopenie neprichádza ani od ako keby najbližšej osoby, tak akoby, že určite by si to nevedel zvládnuť. No dobre, čiže bavíme sa o možno takom pojme, nie celkom známom, že emočné jedenie. A tu je podľa mňa presne tá zásadná otázka, že my všetci vieme racionálne, že čo by sme mali jesť a čo by sme nemali jesť. Áno. Ale aj tak tie rozhodnutia prichádzajú na základe toho, ako sa človek cíti. A paradoxne, z mojich skúseností, čím viac informácií má človek o výžive, tak tým je to vlastne ešte horšie. Pretože ty máš presné informácie o tom, čo by si mal robiť, ale nedokážeš to robiť. Pretože väčšina rozhodnutí v živote, či si niečo kúpiš, alebo predaj, alebo jedlo, je na základe ako keby emócií. No a
Dobre, a v čom ti to vlastne najviac uľahčilo život? V tom, že prvé bolo to, že som si uvedomil, že akože, že to nezmizne len tak, tento problém, že vždy budem musieť dávať na to pozor, podvedome. A proste, že dávať najavo svoje, alebo púšťať vonku svoje emócie, hej. A ešte, čo mi veľmi pomohlo, bolo vedomé jedenie, že proste neťukám do telefónu, nepozerám filmy na telka, alebo tak, že sa sústredím iba na to, čo jem, na to, čo cítim a tak. A to je ináč, ale podľa mňa, že veľmi ťažká vec, že naučiť sa nerobiť počas jedla niečo iné. A ako si sa to naučil? Predpokladám, že nie, že zo dňa na deň? Tak nemôžem povedať, že stále vedome jem, hej, že každé jedlo iba jem a nerobím nič iné, hej, ale viem, že keď cítim, že niečo prichádza alebo niečo ide na mňa, hej, že cítim, že mám chuť jesť alebo mám chuť emočne sa prejesť, takže začnem si uvedomovať to, čo jem, koľko jem a tak, že snažím sa to ako sa to povie, spraviť také nejaké opatrenia, aby to neprišlo. Že vlastne akoby si sa naučil vedieť, pozorovať, že ako to prichádza. Áno. Že vlastne ono to často prichádza ako taká vlna. Že keď sedíš na pláži a vidíš, že vlna prichádza, ona sa potom zväčšuje, potom je najväčšia, potom sa zlomí a potom vlastne odíde napríklad. A za mňa väčšina ľudí nevie medzi ten spúšťač a tú reakciu ako keby, že vložiť nejaký čas. Že zareagujú hneď, že urobia niečo hneď. To som robil aj. Lebo je to, že napríklad toto je dobrá schopnosť, lebo niekedy je to užitočné, že vieš niečo spraviť napríklad v pelotóne. Je super, že vieš veľmi rýchlo zareagovať a vieš inštinktívne niečo spraviť. Tak aj pri jedle je to môže byť nevýhodné. No a mňa to najviac zaujalo, čo si povedal teraz, povedal si to aj pred tým, ako sme zapli video, že ty si myslel, že to odíde navždy. A hneď. A že hneď. A na druhej strane, že keď to prišlo, že sa napríklad prejedol, tak tiež si myslel, že to bude navždy. Že teraz je to takto. Teraz viem, že prejedol som sa, ale život ide ďalej, hej, že proste nehovorím, že sa to už nikdy nestane, alebo že nikdy sa neprejem, ale viem, že aj keď sa prejem, tak že stále dokážem ovplyvniť to, čo robím. Hej, že poviem si, prejedol som sa, zajtra ráno sa zobudím a ideme ďalej makať na tom probléme, aj na tréningu a na všetkom. Že nerobím z toho takú vedu, že keď sa to stane. A ako to vyzeralo predtým, keď si robil z toho vedu? Prejedol som sa, ráno som sa zobudil, povedal si, všetko je stratené, prejedol som sa znova, nešiel som na tréning, povedal si, že všetko je stratené, prejedol som sa znova, povedal si, že takto to išlo. Čiže ty normálne to bolo tak, že ty si vlastne ani veľmi netrénoval? Áno. A potom to bol vlastne začarovaný kruh, z ktorého sa ti zdalo, že už nedá sa vlastne vystúpiť. Áno. Potom si asi predstavoval, že čo na to povedia v tíme? A tak akože ja som to týmu povedal hneď pol roka potom, ako som bol v tíme, hej, že oni o tomto vedia a veľmi mi pomáhajú a podporujú ma. A čím napríklad, že podľa čoho ty cítiš, že tvoj tým stojí za tebou? Cítil som to tým, že mi dali hlavne čas, hej, že keď bolo zlé, tak mi dali čas nejako, možno mali aj trochu pritlačiť, ale chápem, že nepritlačili, že nech sa dám dokopy, mi povedali a tak. Prepáč, skočím ti do reči. Spomínam si pred rokom, keď ty si mi vyslovene povedal, že ja som taký, že flegmaticky mám na saláme a funguje na mňa, keď človek na mňa akoby viacej pritlačí, alebo keď ti povie, že buď to bude takto, alebo to bude takto. Lebo ja som tiež bol taký, že asi musím teraz narábať v rukavičkách, lebo je to citlivá téma, on je citlivý a tak ďalej. A ty keď si mi toto povedal, tak som si povedal, že aha. Potom odišlo na 5 minút preč, počas videla, že či mi to nevadí. Vadilo. Ešte raz? Počas toho, ako sme volali, si sa ma opýtal, že
OK, takže teraz môžem odísť? Že však chod si nabrať vodu. Si sa pýtal, že či si môžeš ísť nabrať vodu, a že choď. A ty si odišiel a 5 minút som takto čakal. A pozeral sa takto do videa. A bol som tam iba ja. To si pamätám, to bol asi druhý krát, čo sme spolu volali, alebo tretí. Ty si to nepamätáš? Fakt nie? No. Čiže čo bol vlastne ten... Pointa? No? Nebola. Toto vymažeme. Bola. A aká? Niečo si ty chcel povedať. Bola tam určite nejaká Ja, že pointa. som flegmatik. Aha, okej. A že si ma chcel ako keby mi dať lekciu. Akože podľa mňa ja napríklad nepamätám si, ale pamätám si, že že tým, že som ťa vlastne, nepoznal som ťa, nemal som ťa ako keby odkiaľ poznať, tak som veľmi často premýšľal nad tým, že či ísť doľava alebo doprava, či taký prístup alebo vlastne taký prístup. A na jednej strane som si hovoril, že dobre, tak je veľa tých mladých, takých akože neuprataných športovcov, ktorí proste sú takí, že teraz, no tak ja už som vlastne slávny a už som to dotiahol a čo mi vy budete hovoriť. A na druhej strane som vedel z tvojho rozprávania, že pochopil som to tak, že už v skorom veku ťa považovali za veľmi úspešného, nový Sagan, prešiel si do nejakého tímu a že ty si mal v určitom momente pocit, že teraz musíš naplniť tie predstavy iných, očakávania iných, že ako keby splatiť tú dôveru a teba to vlastne ani veľmi nebavilo, ten šport vtedy. A tým, že ťa to nebavilo, ale hovoril si, že asi by som mal, keď už do mňa venovali, ako keby investovali do mňa energiu, čas, peniaze a tak ďalej. A to bol tiež taký podľa mňa začarovaný kruh. A vtedy som si presne hovoril, že či teraz potrebuje dostať ultimátum, alebo práve, že potrebuješ dostať slobodu, že rozhodni sa ako chceš. Tak akože ja som mal aj s manažerom, sme toto riešili, že čo ako ďalej. Ale tak nemôžem, že pôjdem teraz do niečoho horšieho, si myslím, akože do horšieho týmu alebo do Devo týmu. Lebo to by tiež nebolo úplne najlepšie, hej, že mne chýbal ten pocit toho, že vyhrávam. A je náročnejšie vyhrať vo World Tour týme ako v Devo týme. Tak sme sa bavili, že možno, že či by mi to nepomohlo alebo tak. Ale sme tak nejako alebo vlastne tým, môj tréner a môj športový riaditeľ povedali, že nie, že proste idem tam. Takže som ostal a pokračoval v pretekaní za World Tour Team. Dobre, a teraz úplne otázka na telo, že prečo si niekedy myslel, že ty si to aj tak napísal, že veľmi sa necítim, že by som mal byť v takomto týme, alebo že teraz, že patrím do tohto týmu? Tak lebo v junioroch som vyhral kvázi, alebo bol dobre umiestnený tam, kam som prišiel. A nejako akože tak som dúfal, lebo som mal také akože veľké oči, že to bude aj keď prídem tam. A tam som uvidel tvrdú realitu, že to tak nefunguje. Takže to som si hovoril, že či si to zaslúžim tam byť. A ešte aj s tým problémom, čo som mal, že som vedel, že nerobím všetko na 100% alebo tak, ako by som mal. Takže aj kvôli tomu, že či si to zaslúžim, no. A v čom to tam akože fungovalo inak? Že nečakali ťa tam všetci s otvorenou náručou, že konečne prišiel Martin. Vykúpiteľ. Čakali sme na teba. Nie, skôr akože, že sa pretekalo rýchlejšie, ako som bol zvyknutý v junioroch. A dlhšie. Že vlastne najväčší skok od juniorov ku mužom je v dĺžke a v rýchlosti. V dĺžke isto. V rýchlosti by som nepovedal, že skôr ide o to, akože najväčší problém medzi juniormi a mužmi je ten, že v junioroch ti stačilo dať jeden dobrý nástup a išiel si sám. V mužoch ten jeden nástup prežije každý, 10. nástup prežije každý, 20. nástup prežije každý. Že každý tam dokáže ísť
skoro to isté, hej. Že okrem Pogačara, ale tak to, o tom sa nebavíme. No dobre, počuj, keď sa vrátime, že keby si mal povedať, akože nemáš nejakú super dlhú kariéru, ale ani krátku, že čo bol vlastne najťažší moment v tvojej kariére? Tých bolo viac. Dobre, ale že keby si mal spomenúť, toto bol najťažší moment, ale mne sa to podarilo prekonať a teraz vďaka tomu sa cítim silnejší. Asi tento rok by som povedal niekedy v marci, apríli, že fakt som sa chcel na to vykašľať. Hej, že už to nedám, že sa ma to nebaví a tak. A hlavne, že s tým jedlom, že to nedávam to emočné jedenie. No ale potom vlastne som to nejako prekonal. Mňa napríklad fascinuje, že veľa športovcov, tebe podobných, alebo čo tvoje výkonnosti z iných športov, alebo z iných odvetví, že v médiách z nich robia Saganov, šampiónov a tak ďalej, ale ja keď sa s nimi rozprávam, tak oni sú úplne na pochybách, že či vlastne sú takí dobrí, či nejdu skončiť už budúci týždeň kariéru a tak ďalej. Že podľa mňa, že tento kontrast ma vždycky fascinuje, že niekto, kto je na olympiáde, tak ti povie, že ja vlastne ani neviem, že či na to mám a tak ďalej. Že úplne sa robia sa z tých športovcov ako keby, že stroje, alebo že úplne, že ty si robot a pritom, že všetko je inak. Tak o problémoch sa nerozprával na Slovensku, by som povedal. Podľa mňa na Slovensku je typický príklad to, že keď chceš s niekým niečo prebrať alebo osloviť alebo prekonzultovať, tak prvotná myšlienka športovca je, že budú si myslieť, že som niečo nezvládol, budú si myslieť, že mám problém a že je to prejav neschopnosti a je to prejav, že som to nezvládol. Isto. Že to je napríklad prvý a druhý pohľad je taký, že požiadať o pomoc je prejav ambícií. Fakt? No, že opačný prístup, vieš, že napríklad ty sa môžeš na to tak pozerať, že dobre, tak kto mi pomôže s týmto a s týmto? Mám vysoké ambície, jazdím v takom a takom týme, chcem vyhrávať, tak kto mi s tým pomôže? Že to je vlastne opačný prístup a ja sa tiež tak na to pozerám, že keď sa chcem v nejakej oblasti zlepšiť, tak že kto ma to naučí alebo vlastne koho požiadam. Že to je podľa mňa tiež takáto vec vlastne v slovenskom športe. Dobre, keby sme to mali ako keby zhrnúť alebo nie že zaobaliť, tak keby sa niekto našiel v týchto slovách, čo sme sa dneska bavili a chce zlepšiť svoj vzťah k jedlu, tak čo by si mu odporúčil? A tak ja som akože vďaka tebe spoznal Barbaru Sviežanovú, ktorá sa vlastne venuje tomuto, že emočnému jedeniu alebo celkovo závislostiam, lebo dá sa to považovať za závislosť. A ona mi veľmi pomohla akože pracovať s emóciami a dávať ich najavo a dala mi akože rôzne tipy a triky, ako vydržať ten craving, alebo ako by sa to, tak to voláme. Áno, Váženie. prejedanie myslíš. Áno. A tak, takže to mi fakt, že veľmi pomohlo. No ja si vlastne pamätám, že v momente, keď ja som sa cítil zaseknutý a hovorím si, že čo teraz? A to bol presne ten moment, že mohol by som povedať, že ja viem všetko najlepšie a to chyba je v tebe alebo chyba je v športovcovi, ale presne som si spomenul, že Barbaru poznám 10 rokov a ona kedysi riešila u seba rovnaký problém. Ja tiež. A vedel som, že toto je teraz jej téma a som si povedal, toto je ten človek, že kto s tým môže pomôcť a úplne, že vyšlo to super. A mne sa to prepojilo zase s tým, že ja som vlastne mal 3 roky výskum na v podstate podvýživu v športe. Že po tej stránke
fyziologickej, my vieme, čo sa deje v tele, keď má človek nízky energetický príjem a tak ďalej. A zároveň som videl, že nevieme nejako uchopiť alebo pochopiť, že prečo to ten športovec robí. Tak som si povedal, že super, toto je oblasť, do ktorej ja sa potrebujem dostať. A keď ma oslovila s tým, že pozri, že robím 9-mesačný výcvik pre zameranie na emočné jedenie, tak ja som si povedal, že toto je presne ten kúsok skladačky, keď získam tie zručnosti a spojím to s tým všetkým, čo viem o výžive športovcov, tak im budem vedieť pomôcť ešte lepšie. Takže, a veľmi ma zaujalo napríklad s tými emóciami to, že v škole sa učíme, že matika je dôležitá, toto je dôležité, poznatky sú dôležité, musíme akože premýšľať racionálne. A čo sa týka emócií, tak sa nejako predpokladá, že to sa človek naučí sám. Ale pritom nemá sa to akože kde naučiť. Že akoby, že čo keby som povedal nejakej učiteľke, že tak však matiku sa naučím nejako sám, nie, doma. Tak nikto by to nepripustil, lebo matika je dôležitá z učebnice a tak ďalej. Takže toto je vlastne taká nevyvážená vec, čo sa týka akoby, že byť v kontakte s emóciami. A podľa mňa muži to majú ešte komplikovanejšie. Lebo ja som žil v tom, že rodičia sa rozviedli, povedali mi, že sťahujeme sa tam a tam a ja som si povedal, aha, tak moje pocity asi nikoho nezaujímajú. Tým pádom ja som nevedel, ako keby, že ako dať emócie najavo a jedlo bolo najlepší spôsob. Čiže som sa to naučil takýmto spôsobom. Že čo? Že emócie sa nedávajú cítim najavo? sa na hovno, ale to jedlo je tu stále a to, že som si kúpil takú obrovskú tácku a tu som si vlastne každý večer poukladal liter džusu, jeden celý závín, 4 rožky, balík chrumiek, že ako keby rôzne jedla. A to bol ten moment, počas ktorého som sa cítil, že chvíľu dobre, napríklad. Chvíľu, no. To je podľa mňa to najhoršie, ty sa cítiš v tej chvíli dobre, lenže vieš, že príde moment, keď už si plný a už chceš pomaly vrácať a že cítiš sa potom aj fyzicky zle a potom aj psychicky vlastne. To je to najhoršie. Ja viem ako. Dobre, no tak počuj. Aha, vlastne dostali sme sa k tomu cez to odporúčanie, že fajn, že dobre, ale čo by si povedal človeku, ktorý si povedal, aha, zaujímavé, tiež to mám takto podobne, že čo môže urobiť napríklad hneď? No, čo môže? Povedať to niekomu. OK. Presne, zdôveriť sa s niekým o tom. Super, prečo nenapadlo? Lebo ešte neviem. Lebo moje mozgové bunky pokápali posledné 3 týždne. Aha, z alkoholu? Zo sacharidov. Zo sacharidov. OK, čiže vlastne už je povedať niekomu. Áno, zdôveriť sa s tým. A v princípe je jedno, že vlastne ten najväčší dar, čo môže dať druhý človek, je, že vypočuť. Áno, a tiež akože zdôveriť sa s tým a niekomu, kto ti nepovie, že si slabý, a takže niekomu, kto je taký empatický, by som povedal. Čiže vlastne dať si pozor na to, aby veľa ľudí v tomto skočí že nevyžiadané rady ti začnú dávať. Áno. Že ty sa ako keby otvoríš a oni ti začnú hovoriť. No a to tak není. Tak sa napí vody. Napí sa vody, daj si žuvačku, alebo daj si misku zeleniny. Napríklad. Alebo chod sa prejsť. A inak to aj akože je dobrý tip, umyť si zuby. A to akože niečím veľmi štiplavým. A to teraz ironicky? Nie, vážne. To som sa učil.
Dobre, že to pomáha. Ale nie je to dobrý vtip v zmysle, že ty máš výdaj 5000 kalórií, príjem 2000. Nie, je to iba tak, akože oklamá trošku telo. Nie je to dobré v tom, typ v tom, že sa nevyriešia žiadne emočné problémy. Tak. Dobre, ale čo mňa najviac, že ja keby som ako nezaujatý, aj keď nie som nezaujatý, pre mňa bolo najväčšie zistenie, že pripustiť si alebo uvedomiť, že nikdy to úplne nezmizne. Presne tak. A ešte ja som raz počul to, že keď vieme o tom probléme, že je to náš problém, tak už sa to prestáva stavať problémom. Že uvedomiť si. Čiže ty dlho ani... Čo si akože neuvedomil? Akože uvedomoval a snažil som sa fakt to vytesňovať, že OK, stávanie sa to raz za čas, nie je to problém, hej, že rieši to čo najmenej o tom rozmýšľať. A potom prešiel nejaký čas, všetko bolo v poriadku a už si myslel, že už stále to bude v poriadku a potom zase vlastne sa to vrátilo. Tak. Zaujímavý kolobeh. No dobre, tak je niečo, čo by si ešte chcel povedať? Sa poďme, však za chvíľu budem mať také mapy. Ako si sa cítil dneska? Že prvýkrát sa zdôverujem na verejnosť, na tie milióny ľudí, čo počúva tento podcast o mojom probléme. Takže preto sa potím. OK. Dobre, ale na druhej strane, prečo si mi napísal, keď si prišiel z Číny, že poďme, ideme na podcast a že môžem už hovoriť o svojich problémoch? Bol si pod pozitívnym vplyvom, hej? Svojej partnerky. Áno. Alebo pod vplyvom alkoholu? Sacharidov. A moje priateľky ma prezhovorila, že už je na čas o tom hovoriť. OK, super. Takže už vieme, komu môžeme poďakovať. Áno. Dobre, super, tak podľa mňa akože veľká vec a keď sa hovorí v týchto momentoch, že keby to pomohlo aspoň jednému človeku alebo jednému športovcovi, tak podľa mňa to nebude, že jednému, ale podľa tých správ, čo mi chodia denne a čo sa ma pýtajú športovci, tak myslím, že toto pomôže miliónom. Môj podcast vybuchne aj Instagram. Dobre, super. Ďakujem, že si došiel. Ja ďakujem. Vám chcem povedať, že pokiaľ sa vám tento podcast páčil, tak mu určite dajte 5 hviezdičiek, nájdete ho na podcastových platformách Spotify, Apple Music, takisto na YouTube a teším sa na vás o 2 týždne. Ahojte. Čaute.